Ja som hádzal sa nestretol do 18 rokov, potom som išiel študovať na vysokú školu do Bratislavy a tu som sa stretol profesorom Rovným, ktorý bol taký všestranný hráč, volejbalista, hádzanár a on sa staral o tú Sláviu hádzanú. A hrali sme jedenácky. A keďže som predtým hral basketbal, tak nebol problém s technikou a vybral si mňa medzi inými, tak sme hrali hádzanú 11 hráčov, vtedy to išlo. Veľmi sa mi páčila rýchlosť, protiútoky, proste bojovnosť, lebo to je hra bojová. Prišiel Ondrovič, už nebohý, prvý reprezentant Československa v hádzanej 11 hráčov, a ktorý v závere mojho štúdia ma presvedčil, aby som prišiel do Prešova, čo on nemôže aj hrať, aj trénovať. A tam som vydržal 15 sezón. Prvý úspech bol, že sme skončili na 2. mieste ako nováčik medzi českými družstvami, ako jediné slovenské družstvo. A v 54. sme skončili na 3. mieste v republike, keď boli 4 vo finále, čiže už tam sme sa prvýkrát prezentovali. No a potom bol to úspech, keď Tatran po rokoch a bojoch veľkých získal titul majstra Československa, keď sme nabili Duklu a ostatné družstva a zvíťazili sme. A v reprezentácii som sa dostal v 61. za druhého trénera Československa, kde sme získali strieborné medaile a mal som 31 rokov. Tak to bol druhý môj veľký úspech, že v tak mladom veku sa mi podarilo dostať cez Tatran až do národného družstva.